Minule sme otvorili tému o tom, čo Pán Ježiš hovoril, respektíve učil o pekle a o nebi. Spomínate si, že sme prvú časť venovali viacerým veršom, ktorých sú priame slová Pána Ježiša o pekle. Slovo peklo, ako brat Roháček ho použil, sa nachádza, spomenuli sme, viac ako 70 krát v celej Biblii, z toho polovica je asi v starej zmluve a ďalšia polovica je v novej zmluve. Budem opakovať dnes a možno aj na budúce, aby sme si niektoré tie výrazy zapamätali. Keď Biblia spomína v starej zmluve peklo, a veľmi často sa to vzťahuje na jamu a hrob, tak používa slovo Šeol. Zatiaľ, čo v novej zmluve je ten ekvivalent, ten výraz Hades. Čo v preklade znamená ríša mŕtvych, do ktorej vlastne ľudia po smrti odchádzali. Okrem toho v novej zmluve sa stretávame s výrazom Gehena a dokonca najčastejšie s týmto výrazom a najčastejšie ho použil Pán Ježiš. A znamená, alebo nesie so sebou význam konečného rozsudku a večného odsúdenia. Krátko som vysvetľoval, podľa čoho je to slovo Gehena použité, podľa doliny, kde bola skládka odpadu, ktorá stále horela, kde pálili predmety, ale aj mŕtvoly, a preto odtiaľ prichádzal veľký zápach. A Pán Ježiš použil toto slovo, aby sprítomnil svojim poslucháčom tú hrôzostrašnú večnosť bez Boha. A ešte jeden výraz, ktorý tam je, ten Tartarus, je to väzenie, v ktorom sú väznení démoni alebo zlí duchovia. A s tým sme spomenuli, že súvisí aj otázka, je život alebo existencia po smrti? Vo filozofii a v ľudskom zmýšľaní sa častokrát stretávame s odlišnými pohľadmi a máte aj kresťanské alebo náboženské vierovyznania, ktoré hovoria o tom, že večnosť ako taká, a teraz myslím na tú zlú večnosť, nejestvuje. Peklo ako také nejestvuje. Ale my sa snažíme vidieť, čo nás Božie slovo učí, či jestvuje alebo nie. Teda, čo po fyzickej smrti? Ono zase to slovo smrť zopakujem a verím, že sme si už aj zapamätali, ale keď hovoríme o slove, alebo používame slovo smrť, alebo keď Biblia hovorí o smrti, tak ju môžeme chápať trojito, ale v podstate znamená odlúčenie. Použijeme aj ten výraz, ktorý je nám bližší, rozdelenie, oddelenie, odluka. A keď prvý človek zhrešil, alebo prvako zhrešil, Pán Boh mu hovorí, ak vezmeš toho ovocia poznania dobra i zla, určite zomrieš. A my vieme, že človek žil ešte veľmi veľa rokov a fyzicky nezomrel. Ale nastúpila duchovná smrť, odlúčenie Boha od človeka alebo človeka od Boha. Aj keď to miesto, do ktorého Pán Boh postavil človeka, sa nazýva raj, a to znamená miesto blaženosti, človek pre svoju neposlušnosť, vzdorovitosť musel opustiť, odísť z toho miesta. A tak tu hovoríme o duchovnej smrti, do akej sa vlastne rodí každý človek. Pretože ten hriech, ten vzdor v človeku sa prenáša z pokolenia na pokolenie a tak je človek duchovne mŕtvy.
Ak je niekto duchovne mŕtvy, tak nemôže komunikovať so živým Bohom. Tak ako keď odídeme na hroby, hoci tam niekedy môžeme vidieť ľudí, ktorí sedia pri hrobe, oni môžu rozprávať, ale nekomunikujú s tými, ktorí zomreli. Prišlo k odlúčeniu. A ako dôsledok narušenia alebo prerušenia tohto vzťahu medzi človekom a Bohom, keď nastúpila duchovná smrť, je aj fyzická smrť, ktorej sme svedkami prakticky dennodenne. Každý deň nám na Facebooku naskočí nejaká správa, ten a ten zomrel. 34. ročník, alebo aj 54. alebo 70. ročník. Najstarší človek sa dožil 969 rokov a predsa zomrel. Ako následok či dôsledok tej duchovnej smrti. V hodine alebo v okamihu tej fyzickej smrti prichádza k odlúčeniu tej duchovnej podstaty, duše a ducha, od telesnej. Telesná odchádza do hrobu, pochováme ju, ale tá duchovná neprestane existovať. Tá duchovná, duševno-duchovná predstavuje našu osobu, našu osobnosť. Tá ako taká jestvuje ďalej, iba kam ide. To je teraz dôležitá otázka, dôležité, aby sme to poznali a keď sa s ľuďmi rozprávame, aby sme im to vedeli jasne vysvetliť. A o tom bude aj dnes slovo. A potom, keď Biblia hovorí o smrti z toho tretieho aspektu alebo hľadiska, tak hovorí o večnej smrti alebo o druhej smrti. Aj k týmto textom sa dostaneme. A to znamená nie koniec existencie, ale život bez Boha, mimo Božej slávy. Minule som povedal, ak si spomínate, čo je peklo? No peklo je miesto alebo stav, kde nie je Boh. Večná smrť, či druhá smrť je práve to existencia mimo dosahu Boha, mimo dosahu a spoločenstva s Bohom. Teda odlúčenie hriešníka od Božej slávy a, ako som povedal, nie konečné zničenie. Niekedy v teológii sa používa výraz anihilácia. To je aj z fyziky, aj z filozofie, kde hovorí, má akoby význam zmiznutie, zánik. Niečo zanikne, nejestvuje. Ale môže duchovná podstata našej osoby zaniknúť? Určite nie. A tak keď hovoríme o druhej smrti, tak nehovoríme o nejakom zániku, ako to učia niektoré, nazvem ich sektami. Ale čo hovorí Božie slovo o tej večnosti bez Boha? Ide vlastne o večné utrpenie a večné trápenie. Len ilustrujem ešte trochu viacej. Minule sme hovorili o niektorých obrazoch, ktoré použil Pán Ježiš. Keď hovoril o pekle, keď hovoril o tom konečnom odsúdení človeka, tak hovoril o bezodnej priepasti. Spomínate si, ešte som použil aj ten výraz bez dna. Hovoril o ohnivom, horiacom jazere sírov, nepretržité trápenie. Hovoril o plači a škrípaní zubov. Hovoril o mieste, kde červ neumiera a ohende nezasína. Je to názorná, obrazná reč, ale všetky tieto obrazy nám hovoria o utrpení. No a tu je práve tá pointa, že niektorí učia, že Pán Boh je láska a nedovolil by, aby ľudia trpeli po celú večnosť. Ibaže Božie slovo nám hovorí niečo iné. Pán Boh dovolil, aby trpel jeho spravodlivý, nevinný a svätý syn.
s cieľom, aby nás od tejto druhej či večnej smrti zachránil. Minule som tiež citoval ten text z proroka Ezechiela, kde hovorí takto. Boh nemá záľubu v smrti bezbožných, ale si želá, aby sa odvrátili od svojich bezbožných ciest, aby mohli žiť. Neželá si, nepraje, nechce, aby ľudia zomreli na veky a boli od neho oddelení. Lebo stvoril človeka pre svoju slávu, pre spoločenstvo. Ale chce už na zemi, aby sme žili, teda aby ľudia žili ten zmysluplný život. Nie aby živorili, aby prežili. Máte ľudí, ktorí proste ich nič zo života nezaujíma, len treba, aby sa najedli a napili. Ale Pán Boh chce, aby sme prežívali život v plnosti, radosti, lásky, potešenia, stvornosti a mohli by sme teraz napočítať mnohé iné vlastnosti krásneho života. A Pavel hovorí, že Boh chce, aby všetci ľudia boli spasení a prišli k poznaniu pravdy. Aj o večnosti, lebo tá nám môže pomôcť, aby sme vytriezveli, alebo aby ľudia vytriezveli. Tak troška opakovanie toho, čo bolo minule. A teraz sa pozrieme na niekoľko veršov, ktoré nám hovoria o tom, čo bude po smrti. Otvoríme si Evangelium podľa Matúša, 25. kapitolu. Matúš 25. A prečítame si len niekoľko veršov z tohto dlhšieho úseku. Doma si môžete celý prečítať. A 41. Matúš 25, 41, 40 a 41. A kráľ odpovie a odpovedajúc riekne im. Amen vám hovorím, že nakoľko ste to učinili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste učinili. Potom povie tým po ľavici, idte odo mňa zlorečený do večného ohňa, pripraveného diablovi a jeho anielom. A ešte 46. A tí pôjdu do večného trápenia, ale spravodliví do večného života. To sú slová Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. Kontext týchto veršov je, že na konci tzv. Obdobia veľkého súženia bude súd nad živými. My máme v Biblii opísané 3 súdy a je to súd pred súdnou stolicou Kristovou, kde budú veriaci hodnotení, ich život bude hodnotený a budú odmeňovaní. O tom sme pred niekoľkými nedeľami hovorili z 2. listu Korinťanom. Potom je tu spomenutý súd nad živými a v 20. kapitole knihy Zjavenie je súd nad mŕtvými. To sú 3 také veľmi dôležité súdy, o ktorých Biblia hovorí. Na konci veľkého súženia, ako 31. verši si čítame, a keď príde Syn človeka vo svojej sláve, všetci svätí anjeli s ním, vtedy sa posadí na tróne svojej slávy a zhromaždené budú pred ním všetky národy a oddelí ovce od kozlov. Oddelí ľudí, rozdelí ľudí, ako to pastieri oddelovali. Pretože tam na východe častokrát boli tie stáda oviec a kôz spolu, a pastier mal niekedy potrebu, aby ich rozdelil. Pán Ježiš použil obraz z bežného života. A potom ďalej si čítame o to, ako hovorí jedným, tu sú zdôraznení ako spravodliví, poďte požehnaní môjho otca, vládnite dedične a tak ďalej. Prečo? No preto, keď som bol nemocný, ste ma navštívili, keď som bol smedný, ste ma napojili a tak ďalej. Nemám času sa rozširovať. Hovorí, vojdite
do kráľovstva môjho Otca. Do 1000-ročného kráľovstva. A tu sú potom iní, tak je tu napísané, a títo, ktorí nedbali na Boží ľud. Teológovia sa zhodujú, že tu ide o tzv. Verný zostatok v období súženia, ktorý bude ináč veľmi prenasledovaný, a budú ľudia z iných národov, ktorí sa postarajú, aby im pomohli. Viete, že ešte stále prebieha také spomienky na ten holokaust, ktorý bol, aj rodina Ostroludských sa postarala o Izraelcov, Židov, aby boli zachránení pred zabitím, pred vyhubením. A Pán Ježiš hovorí, vy ste sa postarali o mojich bratov. Tak tu je zrejme tá mienka o ľudí, o Židov, ktorí boli prenasledovaní, a títo tu, ktorí sú nazvaní spravodlivými, tí vojdu ako požehnaní do Božieho 1000-ročného kráľovstva. Ale nás teraz zaujíma títo druhí, ktorí sa o tom nestarali, ktorí žili ďalej svoj život a nestarali sa o tých prenasledovaných. Hovorí, tí pôjdu do večného trápenia, alebo ako sme čítali v 41. verši, chodte do večného ohňa pripraveného diablovi a jeho anielom. To hovorí Pán Ježiš. Znamená, je miesto večného trápenia, Gehena, ohnivé jazero, ktoré horí sírou, ktoré je pripravené pre Satana, pre diabla. Ešte tam nie je, nakoniec sa dostane, ale nie len on, ale všetci tí, ktorí odmietli veriť Pána Ježiša Krista a ktorí odmietli ho poslúchať a v jeho mene slúžiť iným. Tí prví sú nazvaní spravodliví, požehnaní, a tí druhí sú nazvaní zlorečení alebo prekliatí. Sú to veľmi tvrdé slova, ale veľmi vážne slova. Ja viem, že mohli by sme ľahko povedať, no to sa vzťahuje na to obdobie veľkého súženia, 7 rokov súženia a tak ďalej, čo je pravda, lebo to je kontext, súvislosť tohto textu. Ale to je aj pre nás také poučenie, aby sme i v tejto dobe, v ktorej žijeme, prejavovali Božiu lásku k našim blížnym a patrili k tým požehnaným a tým, ktorí vstupujú do Božieho kráľovstva, dokonca dostanú aj moc spravovať. A teraz k tomu, čo píše v knihe Zjavenia, kde hovorí práve takto 20. kapitola, kniha Zjavenia 20. kapitola, aby sme potvrdili tie slova, že jestvuje to ohnivé jazero a že diabol bude tiež do toho hodený. 20. kapitola, 10. verš, alebo aj 9. A vyšli na šír zeme, aby obklúčili tábor svätých, a to milované mesto, Jeruzalem. Ale zostúpil oheň od Boha z neba, strávil ich. A diabol, ktorý ich zvodil, bol uvrhnutý do jazera ohňa a síry, kde je šelma i falošný prorok, a budú mučení dňom i nocou na veky vekov. Zase to slovné spojenie, tá fráza na veky vekov, alebo večne. Toto je obraz už prakticky po tisícročnom kráľovstve. Na konci, počas 1000 rokov sa tam bude zviazaný. A potom na konci bude prepustený na krátku dobu. Tak to píše, prečítajte si doma. A zvedie mnohých ľudí z celého sveta. Viete, v 1000-ročnom kráľovstve nebudú ľudia sami po sebe znovu zrodení. Ale pretože diabol nebude pôsobiť, tak hriech nebude tak rozmáhaný a bude spravodlivý Boží syn spravovať. Ale potom, keď bude diabol pustený, tak v krátkej dobe zvedie, oklame mnohých ľudí. Nakoniec príde ten súd Boží nad ním, aj tými, ktorí ho nasledovali, a bude hodený kam? Do jazera ohňa a síry, kde je šelma i falošný prorok, a budú mučení dňom i nocou.
To je ten strašný osud diabla aj tých, ktorí ho nasledujú. Tí, ktorí odmietli kráľa kráľov a pána pánov. A potom v tej 20. kapitole máme od 13. verša takto. A more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom. Smrdi peklo dali mŕtvych, ktorí boli v nich a boli súdení jeden každý podľa svojich skutkov. Toto je súd pred veľkým bielým trónom a budú súdení duchovne mŕtvi ľudia. 14. verš. A smrť a peklo boli uvrhnuté do toho ohnivého jazera. Toto ohnivé jazero je tá druhá smrť. A jestli sa niekto nenašiel zapísaný v knihe života, bol uvrhnutý do ohnivého jazera. A 21. kapitola, 8. verš. Ale bojazlivým a neverným a ohavným a vrahom a smilníkom a čarodejníkom a modlárom a všetkým lhárom bude ich diel v jazere, ktoré horí ohňom a sírou, čo je druhá smrť. V tomto texte tretíkrát sa opakuje druhá smrť. Uvrhnutie do ohnivého jazera, kde budú ľudia večne trápení. Prečo? Pretože odmietli prijať evanjelium a pokoriť sa Ježišovi Kristovi. Tá fráza smrť a peklo niekoľkokrát sa stretávame. Aj tu môžeme použiť do určitej miery obraznú reč, kde je zahrnutá kompletná bytosť človeka. Lebo my vieme, že aj bezbožní budú vzkriesení a budú mať tiež nesmrteľné tela, ibaže nie oslávené, nie nebeské, nie neporušiteľné, ako budú veriaci, aké budú mať veriaci ľudia. A tak smrť, tu hovorí, že vraj more vydalo mŕtvych. Akoukoľvek smrťou človek zomrel, akýmkoľvek spôsobom alebo kdekoľvek sa jeho telo rozpadlo, v deň vzkriesenia bude spojenie duchovnej podstaty a tela, aby kompletná bytosť človeka, telo, ducha, duša, boli buď uvrhnutí do ohnivého jazera, čo je druhá večná smrť, alebo, ak ide o spravodlivých veriacich, tí budú prenesení v nových nebeských oslávených telách a budú žiť v prítomnosti svojho pána. Neviem, či som to jasne povedal, ale ja si aspoň myslím, že som to jasne povedal. Pochopili sme to, alebo nie? A ešte k tomu krátko si len pozrieme na ten príbeh, ktorý pán Ježiš hovoril, keď hovoril o záhrobnom živote, tom príbehu boháča a Lazara. Veľakrát sme tento príbeh rozoberali. Nemám času, aby som mnoho detailov vykladal, ale prečítajme si prvých niekoľko veršov. To je Lukáš 16. Lukáš 16 od 19. verša. A bol nejaký bohatý človek, ktorý sa obliekal v purpur a kment a žil každý deň v radosti a prepichu. A bol nejaký chudobný človek menom Lazar, ktorý ležal pri jeho bráne vredovatý a žiadal sa nasýtiť omrvín, ktoré padali zo stola boháča. A ešte psi prichádzali a lízali jeho vredy. A teraz. A stalo sa, že chudobný človek zomrel a bol zanesený od anielov do lona Abrahámovho. A zomrel aj boháč a pochovali ho. Potom v pekle, mukách pozdvihol svoje oči a videl Abraháma zďaleka a Lazara v jeho lone. Toľko za teraz. Toto je príbeh, ktorý vyrozprával zase pán Ježiš. A potrebné ho brať tak, ako ho vyrozprával. Niekedy ľudia hovoria, že to je podobenstvo. A keď je podobenstvo, tak si niekedy tlmočníci dovolia naširoko, naďaleko vysvetľovať podobenstvo. Hoci podobenstvo vždy má len jeden podstatný odkaz. Ale v tomto prípade ide o príbeh, kde máme aj menovaného človeka Lazára a je tu aj boháč.
No, je tu obrovský sociálny rozdiel medzi týmito dvomi mužmi, ale s odlišnými koncami. Hneď by som zdôraznil, že boháč neodišiel do pekla, pretože bol bohatý. Ani Lazar nebol spasený, pretože bol chudobný. Božie slovo takéto rozdelenie nepozná. Kto bude spasený na veky? Kto verí Pána Ježiša Krista. Kto verí v živého Boha, ako veril trebárs aj starozmluvný Abraham. Medzi tým, čo bol problém s týmto boháčom? On miloval svoje bohatstvo, on si prepichovo, lahodne žil a na toho žobráka, alebo aj iných ľudí vôbec nedbal. Môžeme povedať, že pre tohto muža bohatstvo bolo prekážkou pre jeho vieru v živého Boha. Na rozdiel od Lazára, ktorý sa veľmi veľa nemal na koho a na čo spoliehať, lebo nič nemal. A aj v dejinách cirkvi vieme, že najčastejšie chudobní, obyčajní ľudia sa obracali k Bohu aj v čase Pána Ježiša. Ale tá viera je rozhodujúca. My sme spasení vierou. Nie sme spasení z toho, že sme bohatí, alebo že sme chudobní. Ale keď Lazar zomrel, čítame, že ho anjeli preniesli do Abrahamovho lona. To je pojem miesta blaženosti. To je ten Hades. Na rozdiel od boháča, ktorý keď zomrel a keď sa akoby prebudil, precitol, našiel sa vo veľkých mukách. V celom tomto texte, prečítajte si ho doma, 3-krát sa, alebo aj viackrát spomína slovo muky, mučenie, trápenie. A práve stav tohto boháča nám hovorí o tom, že človek je po smrti vedomý. On vidí Abraháma, rozpoznáva v ňom otca viery, aj svojho brata podľa narodenia ako Izraelita. Vidí Lazara, pozná, že tam je Lazar. Odrazu cíti to utrpenie, trápenie, mučenie a prosí, aby Abraham poslal Lazara k nemu. Keď to nejde, lebo je priepas medzi týmito dvomi miestami blaženosti a miestami odsúdenia, tak prosí Abrahama, aby poslal niekoho, aby posvedčil jeho bratom, aby aj oni neprišli na toto miesto múk. Spomína si na bratov a dokonca uvedomuje si, že vlastne ten rozhodujúci krok, aby sa človek tam nedostal, je pokánie. Lebo im hovorí, aby činili pokánie, aby sa zmenili, aby sa obrátili. Vidíte, to je stav po smrti. Či bezbožného, alebo spravodlivého. Žije s plným vedomím. A dokonca uvedomuje si, že pokánie je veľmi nutné, aby sa človek tam nedostal. Jestuje život po smrti? Pán Ježiš o tom veľmi jasne hovoril. Hovorím, nemáme času, aby sme sa ďalej rozširovali, aby som rozvádzal mnohé jednotlivé body, ktoré s týmto súvisia. Ale môžeme uzavrieť, že podľa učenia Pána Ježiša, podľa jeho slov definitívne jestvuje večnosť buď bez Boha, alebo s Bohom. Aby sme večnosť strávili s Bohom, nevyhnutne je potrebná viera v Ježiša Krista ako Božieho syna, ktorý zástupnou smrťou zomrel na Golgotskom kríži za nás. Nepokúšajme sa, a keď sa ľudia niektorí pokúšajú niečo vsunúť do tohto príbehu, tak ich zastavme. Veríme to, čo hovoril Pán Ježiš. Veríme to, čo hovoria sväté písma, tak o pekle, ako aj o nebi. A jedno je jasné, a zase ukončím tým veršom, čo som aj naposledy ukončil z 2. listu Tesaloničanom, takým kľúčovým veršom. To je 1. kapitola 2. listu Tesaloničanom.
kde hovorí takto. Vám súženým odmení ako odpočinutím, keď sa zjaví Pán Ježiš z neba s anielmi svojej moci, plameňom ohni dávajúc pomstu tým, ktorí neznajú Boha a tým, ktorí neposlúchajú evanjelium nášho Pána Ježiša Krista, ktorí ponesú pomstu, večné zahynutie alebo odlúčenie od tvári Pánovej a od slávy jeho mocnosti. Preto je dôležité, aby sme ľuďom hovorili nielen o nebi, ale aj o pekle, ktoré bude osudovým pre každého, kto túto vieru v evanjelium Pána Ježiša Krista a v jeho osobu nepríjme. Amen. Amen.